Cieľom náborovej kampane Valentínska kvapka krvi je podporenie bezpríspevkového darcovstva krvi a získanie nových darcov prevažne z radov mladých ľudí. Do druhej najväčšej náborovej kampane Slovenského Červeného kríža, ktorá je už tradične spojená s Dňom zaľúbených, sa za uplynulých 5 rokov zapojilo vyše 130 tisíc dobrovoľných darcov. Je viacej študentov, ako keď sa tak bude štatisticky. A záujem je, dá sa povedať, každý raz dosť veľký. Dva razy do roka to máme valentínsku kvapku a potom ešte máme študentskú kvapku krvi. A ten záujem je tu veľa prvodarcov a vlastne potom takých, ktorí sa vracajú na druhý, tretí krát. S kampaňou sa spájajú aj mobilné odbery. Krv sa rozhodli darovať aj študenti gymnázia v Novom meste nad Váhom. Sme radi, že vlastne táto akcia darovanie krvi na gymnáziu v Novom meste prebieha takto úspešne. Je tu kopec záujemcov o darovanie krvi. A sme radi aj, že sa tí darci dokázali sami tak vyselektovať, že ktorí sú zdraví, ktorí sú nachladnutí, tak tí samostatne neprišli. Som prvýkrát a inšpirovala som sa sama. Proste chcela som ísť, tak idem. A hotovo. Zatiaľ som bola darovať krv iba raz a robím to kvôli tomu, lebo chcem pomôcť ľuďom. Keď je tých 30 darcov, čiže tých 450 ml je jeden odber, čiže keby sme to dali 500, takže to je tých 30, to je 15 litrov zhruba. Pri jednom odbere sa odoberie 450 ml krvi. Darovať krv môže len úplne zdravý človek. Za najvzácnejších darcov sa považujú tí, ktorí majú typ krvi RH0. Som tu 69. krát, robím to kvôli tomu, aby som ľuďom pomohol, kto to potrebuje, lebo človek nevie, kedy bude potrebovať sám pomoc. Chodím tak často darovať krv, ako mi to zdravotný stav dovolí, ako môžem. Darovanie krvi je skutočným darom života. Je to veľmi prospešný, bezpečný a jednoduchý humánny krok. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horňák.